Nech sa páči. Pani Starčínová, príjmite odo mňa ospravedlnenie v mene celej polície. Náčelník Boban žiaľ neodhadol situáciu. Ďakujem. Nie je to prvýkrát. Viem. Vyvodím z toho patričné dôsledky. Neviete si ani predstaviť, aká je tu v Krivom zlá situácia. Aby ženu v mojich rokoch zatvárali do celitu. Poviem kolegom, nech vám urobia kávičku. Chcem ísť domov, ale ďakujem veľmi pekne. Vy ste dobrý a chápavý policajt. Mali by ste to tu kontrolovať častejšie? Sľubujem, že urobím všetko preto, aby ste sa vo svojej dedine cítili bezpečne. Ďakujem. No... Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. To je neuveriteľné. To je zmia. Videl si to, Kováč? Nadporučík Kováč, musíme sa porozprávať. Súkromí. Nemáte na výber ani vy, ani ja. Od dnes sa stávate náčelníkom. Ale... Ani slovo. Toto bola posledná kvapka, Julula. Nás nemôže takto ďalej zosmiešňovať. Ale ja mám v pláne odtiaľto čo najskôr odísť. Nemám záujem o žiadnu funkciu. Z Krivého odídete, až keď vám to dovolí policajný prezident. A čo sa týka funkcie, Bobana nemáme kým iným nahradiť. Chcete vyhodiť? Mám inú možnosť. Dobre, vezmem tú funkciu. Výborne. Ale mám dve podmienky. Poprvé, keď ma prevelia, tak odtiaľto odchádzam. A po druhé, Jula, nesmiete vyhodiť. Čo s ním chcete robiť? To už nechajte na mňa.